Moja klientka jedla 1200 kalórií a neschudla ani gram za celý mesiac. 42-ročná mama, autoimunitné ochorenie štítnej žľazy, celý deň na nohách. Verila, že ak bude jesť menej, váha musí ísť dole. Klasická logika, klasická pasca. Namiesto toho bola vyčerpaná, podráždená a váha stála. Telo pri autoimunite štítnej žľazy nefunguje ako kalkulačka. Je tam totiž problém s tvorbou energie. Takýto človek ťažšie chudne, aj keď je v kalorickom deficite. Pridali sme jeden brazílsky orech alebo 100 mikrogramov selén metionínu denne, ktorý štítna žľaza nevyhnutne potrebuje. Selén zároveň znižuje autoimunitnú reakciu. Upravili sme bielkoviny na 90 gramov denne a rozložili jedlo do 4 dávok. Za 6 týždňov minus 4 kg a energia, akú nemala roky. Kalorický deficit bez podpory štítnej žľazy je boj so zviazanými rukami. Pošli toto video priateľke, ktorá má autoimunitné ochorenie štítnej žľazy a nevie, prečo nechudne.